Kde sa schováva? Koplejku! Čo to je? Čo to tu je? Hľadaj! A v pokerku vyhráme. Ježiš! Čo to je? Znáte si ešte tohle? Nie. Jedna. Starý. Ja neviem. Takže dám také ľahké si. Ona sa chce prehrebať. Čo to je? Hľadaj. Daj myšičko, kde je? Hľadaj. Tá, ja sa teraz našla do rúhla. A ja sa vrátila do toho hrabať. A tam zase? Ona sa tu bude celý mami. Jak to vyhadzuješ? A ja! Jebe, ty kako to co bylo. Budeš šupy pod zem, ty kako. Čo tam je? Tu je strašne náhľudu. Nevolaj sa. Jedna tu hrabe, ty kakos, druhá tam. Dúfam, že tam bude aspoň nejaký poklad. No, aspoň máme 100 litrov. Porad. Zlaté prase. Ale jak ide? Poďme. Ešte ideš. Jaký páč. Jaké diery, ty kakos.